Bolesti chrbta patria medzi najčastejšie sťažnosti pacientov na ortopedických ambulanciách. Nech už má bolesť akúkoľvek príčinu, dokáže často poriadne znepríjemniť život. Chrbtica je od striamenia tela sústavne zaťažená tlakmi a váhou nielen celého trupu, hlavy a horných končatín, ale aj váhou všetkých predmetov, ktoré dvíhame, prenášame a ukladáme. Existuje riešenie pomoci bolesti chrbta bez vedľajších účinkov a bez nutnosti operácie či použitia invazívnych injekčných techník? Áno. Spinálna dekompresia ponúka rozšírené možnosti na zmiernenie bolesti chrbtice a hlavne pri iradiácii bolesti do horných či dolných končatín. Spinálna dekompresia chrbtice predstavuje metódu prvej voľby liečby bolesti chrbta akéhokoľvek pôvodu bez ohľadu na štádium ochorenia. Je to neinvazívna alternatíva ku chirurgickému zákroku a uľava bolesti chrbta bez nutnosti iných liekov. Veľmi zjednodušene, na pochopenie k úľave dochádza mechanoterapiou, ktorá využíva prednastavené dekompresné sily ku mobilizácii kĺbov, uvoľneniu tlaku na nervovo-miešne štruktúry, relaxáciu a naťahovanie poskracovaných väzov a svalov. Každá liečebná aplikácia trvá v priemere 25 až 30 minút. Počet aplikácií sa riadi podľa rozsahu poškodenia. Môže byť aj niekoľko desiatok dekompresií, avšak výskum odhalil, že optimálne výsledky sa dosahujú počas 14 až 25 dekompresno-relaxačných cyklov, tak aby došlo ku samoliečeniu. Mnohí z vás trpiacich bolesťou chrbta pri liečbe spinálnou dekompresiou môžu pocítiť zásadnú úľavu bolesti. Pri liečebnej kombinácii s inými špeciálnymi procedúrami, ktoré používame samostatne s výborným efektom už niekoľko mesiacov pri iných ochoreniach, efekt úľavy od bolesti býva rýchlejší. V liečbe však treba trpezlivo pokračovať podľa potreby až do žiaducej úľavy alebo až do 25 aplikácií. Porovnanie niekoľkých magnetických rezonancií pacientov pred liečbou a magnetickej rezonancii po liečbe ukázalo 50% zníženie veľkosti a rozsahu protrúzie či herniácie platničky. V klinických štúdiách uviedlo až 86% pacientov úľavu od bolesti chrbta pri absolvovaní kompletného programu dekompresnej liečby poškodenej chrbtice. Neváhajte, ako jediná ambulancia na východnom Slovensku vám ponúkame túto neinvazívnu liečbu bolesti. Sme tu pre vás od pondelka do piatku na Levodskej ulici v Prešove.